Či manžel stále používa ten staromódny zastrihávač chlopkov v nose, ktorý holí a vytrháva chlopky, využite vianočnú zľavu a prejdite na tento elektrický zastrihávač chlopkov v nose novej generácie. Každý, kto ho používal, hovorí, že zlepšenie je obrovské. Používa nemeckú diamantovú čepeľ Maxwell spárovanú s vysokorýchlostným motorom dosahujúcim viac ako 6000 otáčok za sekundu, je rýchly, čistý a netrhá ani nevytrháva chlopky. Hneď od prvého použitia pocítite neuveriteľnú hladkosť, čepeľová hlava sa počas holenia ostrí, s používaním sa stáva ostrejšou a dlhodobý účinok zostáva stabilný. Celé zariadenie je umývateľné, po použití ho jednoducho opláchnite vodou, aby ste odstránili všetky nečistoty, nezanecháva žiadne zvyšky, je ľahký a prenosný a výdrž batérie je úžasná, 1 hodina nabíjania môže ľahko vydržať mesiace, čo vám skutočne ušetrí čas a námahu. Teraz s vianočnou akciovou cenou je nielen dostupnejší, ale aj praktický a premyslený darček pre vášho manžela, otca alebo priateľov, objednajte si teraz, ak máte záujem.